Ahojte, pokračovanie, už neviem ktoré, či 7, či ktoré. Také dve ďalšie fázy tu ukážem. Čiže hydroizolácia, predtým, ak si pamätáte, tu bol kameň, tu bolo vidieť ešte polystyren, teraz je už zahydroizolovaný. Nemusí sa to nejako extra preháňať, lebo napríklad v týchto miestach je kameň asi meter pod tou hydroizoláciou, čiže pod týmto domom máme 100 kubíkov drenáže, najmenej, keď sa to tak povie, drenážnej plochy, vysokej pol metra až meter. Tu je to tiež vidieť. Ale to minulé som aj v tom minulom videu, myslím, rozprával. No a tu už je prvá vrstva polystyrenu. Dávame to na dve vrstvy. Nie, že by sme museli ísť na dve vrstvy, alebo že by neexistoval taký hrubý polystyren. Ale je to tak, že v každej tej vrstve sa niečo potom dá ešte ťahať, nejaká voda, elektrika, čokoľvek, proste čo človeka napadne, nemusí to ťahať v tom kameni, ale to si urobí rýhu, drážku. Čiže tu sa začína doska pod domom, toto je prvá vrstva. Potom dávame igelit, niekto tvrdí, že sa nemusí dávať, nemusí sa dávať. No. Ja ho dávam možno zo zvyku, možno vôbec sa k tomu nechcem ani vyjadrovať. No stojí 100 metrov štvorcových, ja neviem, 15 eur. No tak. Tuto sú už obidve vrstvy polystyrenu. Je to zase zakryté igelitom, stavebnou fóliou zakrývacou. Táto karysieť, ktorá tu je, tak ona neplní žiadnu pevnosť. To je kvôli tepelnému výmenníku, ktorý sa bude na ňu prichytávať. To bude v ďalšom videu. Ten tepelný výmenník vytvorí vlastne tepelnú batériu. Tá tepelná batéria bude aj tu, ale to bude ďalšie video. Takže tu len zopakujem, že táto prístavba, čo je nejaký sklad alebo dielňa, tu polystyren podlahový nebude. Tu je vidieť aj rozdiel vo výškach. Táto stena je nižšia, táto je vyššia. V podstate, keď sa doplne tým polystyrenom, dostanú sa do jednej úrovne. Tu je len zvislý polystyren na hĺbku 1,20 m až 1,80 m, podľa toho, kto má ako nervy na to, ako sa mu chce ísť hlboko. Není to zase nič zložité, ale zase není to až také jednoduché s tým manipulovať, už keď má niečo na výšku 1,80 m a povedzme, že tá stena by mala 15 metrov a na výšku 1,80 m, už to ani ľahké nie je. Tuto ešte ako tak, tie rozmery sú v pohode. Čiže tu je to bez tepelnej izolácie, je tu len zvislá tepelná izolácia. Znova to opakujem ako pri iných videách. V tej miestnosti, ktorá bude nad tým, by mala byť stála teplota počas roka plus minus nejaké stupne. To uvidíme, ako to bude konkrétne v tejto lokalite, lebo tu sme vlastne na hranici, tu sme v Turci. Ale tam máme Oravu a tam máme Liptov. Je tam niekde Šutovský lom, tam, kde sa ľudia chodia kúpať. Čiže tu sme presne napomedzi Oravy, Liptova a Turca. Ja si myslím, že tento dom bude fungovať bez kúrenia, v pasívnom režime bez kúrenia, ale tým, že tu bude tá tepelná batéria v tej doske a tuto aj v tejto doske, tak sa pravdepodobne, ja si myslím, že dostaneme odpadové teplo budeme dávať do tej tepelnej batérie. Nie aktívne, že ideme teraz z elektrárny kúpiť nejakú elektriku, ale skôr to odpadové teplo, ktoré nám vzniká počas roka a v lete ho vzniká hrozne veľa, tak ja si myslím, že sa môžeme v zime dostať do stavu, že v tom dome bude až moc teplo, že budeme vetrať. Ale o to vetranie sa myslím postará práve táto zimná záhrada, ktorá má tak veľký tepelný odpor. Majú tie steny, jak tu budú dvojskla, tak tepelný odpor bude iba jedna a žiadna tepelná zotrvačnosť. Strop bude tiež presklený, ale však to bude v ďalších videách. Takže ja si myslím, že táto zimná záhrada dokáže všetky prebytky tepla spotrebovať a stane sa to plnohodnotným priestorom. Tu len aby to bolo, ale to zase uvidíme v tých ďalších videách. Tu je vidno celú tú zimnú záhradu, ako ide odtiaľ až potiaľ, ale tu bude takéto veľké okno. Ono bude mať okolo 5 až 6 metrov. Takže harmonikové, ale k tomu sa dostaneme. To len spomínam v tej súvislosti, že to teplo sa má kde strácať. Tá tepelná batéria, nechcem o nej moc hovoriť, lebo k tomu sa ešte dostaneme, ale ona
Ona je vlastne veľmi dobre zaizolovaná zo spodu, lebo my by sme zo spodu nemuseli dávať 20 cm polystyrenu, to je zbytočné. A nemuseli by sme ani tuto v tej hornej vrstve tej steny dávať 20 cm polystyrenu, lebo nepotrebujeme to absolútne kvôli tepelným strátam, ale potrebujeme to kvôli tomu, aby som tú tepelnú batériu dokázal čo najdlhšie udržať v nejakom svojom poslednom tepelnom stave, teda buď chladnú, alebo teplú. A vtedy tam toho polystyrenu dáme viac, aby chladla čo najmenej. Samozrejme podložie pod domom sa bude zohrievať, ale to sme ďaleko, k tomu sa ešte dostaneme, len už som nervózny, už vám to chcem povedať. Lebo ešte stále tu tie trubky nie sú. Ale keď už budú, už potom sa o tom rozkecam viac. Dobre, tak zatiaľ takto.